Čaute šéfi, moje meno je Fero Jokeros, toto mám ikinečku teplaky, jak sa povedzme v druhom kolečku. Rob si srádu, ne, toto nie som ja, čo moje, žijeme na ďalší tréning. Dneska máme vals, nie nahodou? No áno, veď ja, no neudal som trošku akože štýl, ale hovorím si, cítim sa v tom dobre, je to voľno. Ideš cez petu vpred krok, poď raz, dva, tri. Musíš tlačiť do tých dvoch, okay, vieš? Áno. Dobre, poď ešte raz. Ustreca. Keď som tlačil, tak prerazím podlahu. Keď poriadne zatlačím tam v liveke, tak možno aj prederavím ich, lebo to by sme nechceli ropu navrtať. Ideme si ukázať jednu priestorovú figuru, ktorou sú teda pivoty. Pivotky, ja ale to sú také kvietky. To podľa mňa pivotka je takto, že priestorová kvetina. Čo sa týka Ferryho pozornosti, tak určite sme na tom už popracovali. Keď sme tam sami, tak samozrejme už viem ako na ňo. Veď to mi ide tento krok, však. Kľud. No tie rotácie, to bude trošku problém, keďže Ferrymu sa točí hlava. Raz, dva. Oči. Nie, otvor oči, spevni. Idem do pola, zohnem sa, už sa točí, už ma vála do žihlavy, hej. Ja neviem, idem práčku, vybrať koniec, tam plávam vo vode. Dobre, super, zastav. V pohode, zvládaš? Nie, počkaj. Mňa točí dozadu. Joj bože, a kde toto je pre mňa? Potrebuje neurologa na meno Fero. Môže niekto pôjde sa do nemocnice?